obec sa volá Brian Wallace. 15 minút po prihlásení do hotela ho niekto z blízka zastrelil. Zjavne šiel po niečom, čo si naša obec priviezla a bol ochotný aj zabíjať. Otázkou je čo? Váza s kosacami od Vincenta Van Gogha. Ako náhodou sú tento týždeň na Havaji najbohatší zberatelia sveta. Keby vám to nebolo zrejme, toto je lúpež. Havaj 5.0. Dnes o 22.40 na PLUSke.